Nachádzame sa v reštaurácii Hamakatsu vo Fukuoke. Tuto máme slávne kurobuta. Kurobuta je čierne prasiatko a považuje sa za wagyu medzi bravčovými mäsami. My sme si dali klasický tonkatsu, k tomu sme si rozdrvili pomocou mažiariku sezam, do neho sme si dali tonkatsu sos. Tuto máme kapustičku s japonským dressingom. Tuto sme dostali pickles, to bude asi mustard leaf. A prečo je kurobuta také slávne? Pretože v 19. storočí ho doniesli z Anglicka, v podstate je to berkshírske prasiatko a ono sa vyznačuje tým, že má tmavšie mäso, je také naružovalejšie, má vnútrosvalovú tukovú mramorovitosť, tak ako mala wagyu. Malo by byť chutnejšie samozrejme a takáto porcia stála 16 €, čo asi 3-krát viac než býva normálne. Malo by byť šťavnatejšie, krehkejšie, chutnejšie ako normálne prasiatko. Čiže započnem ochutnávanie. Najprv inšpekcia vône. Pekne vonia. Neviem to posúdiť, že či je naozaj nejaké rúžovejšie, ale minimálne je to tmavšie mäsko. Je to strašne dobré. Je to naozaj trochu masnejšie, než bývajú rezenky. Nie je to také suché, už vôbec nie je také suché, ako rezenky bývajú v Európe, aj tým, že je to také hrubé. A to čierne prasiatko má naozaj čiernu srst, nie je len zo srandy. Trochu dlhšie trvalo, kým nám to priniesli. Možno, že ho ešte naháňali po parkovisku, kto vie. Ale je to veľmi milá obsluha. Dali nám čajík. Asistent režie si dal celé menu, ja som si dala len toto, lebo som nechcela polievku ani rýžu. Ale rýžu tu servírujú uvarenú pol na pol z barley. Čo je barley? Proso? Jačmeň? Zrno? Barley je jačmeň. Skúsime zo šalatíku. V šalatíku nie je ničo vyčítať. Tento japonský dressing mi oveľa viac chutí ako ten fresh, čo tu majú, nejaký citrónový. Tento je taký viac cesnakový. Často ho prirovnávajú ku Kobe hovädziemu mäsu. On sa fakt podobá na to wagyu. Keď do toho kusnem, tak sa mi tie vlákna toho tuku rozpúšťajú v ústach. Dám si aj taký kúsok bez sosky. To je úplná nádhera toto. To mäsko je až takmer sladké. Také jemné. Šťavnaté. Pozrieme sa, čo nám dali sem. Pekné. Celkom slané, ale hodí sa to k tomu mäsku a k tej sladkej soske. Tá tonkatsu soska je ako keby ovocná trochu. Asistent režie sa podelil o svoj kúsok, on si objednal tiež kurabutu, ale vypražanú panenku. A keď si všimneme, v strede je úplne ružová. Strašne šťavnatý kúsok to je. A nie je taký masný logicky. To je veľmi chutné. Ale mne ten môj masný asi viac chutí. A propos tí, ktorí si dajú celé menu, aj s rýžou, aj so šalátom, aj so všetkým, tak si potom môžu dávať do nekonečna rýže, šalátu aj polievky. Inak toto bolo obľúbené jedlo Saiga Takamoriho, ktorý bojoval proti Meijimu. Hovorilo sa mu posledný samuraj, lebo nechcel modernizovať Japonsko. 1877. Tuto vidno, to tmavšie mäsko. Inak to prasiatko sem donesli z Anglicka v 19. storočí a pôvodne ako dar cisárovi. Bolom ho začali v Kagošime páriť s miestnymi prasiatkami. To sú veselé prasiatka, lebo tým, že sú také luxusné a drahé, tak majú aj pekný život na lúčke, tam sa pasú. Určite je dobre to vyskúšať, ale mali sme zrelé prasiatko, tiež ako rezeň a bolo viacej výrazné, by som povedala.
Toto má tú kvalitu toho tuku, toho prerastenia, ale hento malo výraznejšiu prasiatkovú chuť. Ale aj tak veľká spokojnosť, veľká spokojnosť. ありがとう。またね。